Mnohí rodičia si už v školských aplikáciách EduPage určite všimli informáciu o poskytnutí dotácie na stravu pre ich deti, ktorá sa vo forme schválenej novely zákona vrátila s úpravami späť. Strava zdarma je pre všetkých školákov i predškolákov, ktorí o to včas požiadajú. Viac v našej reportáži. Štát na základe novely zákona o dotáciách stravovacím návykom bude od 1. mája opäť financovať stravu žiakom 1. až 9. ročníka a tiež deťom v predškolskom ročníku materských škôl. Zmena je tá, že štát nebude posielať peniaze už na potenciálneho stravníka, čiže na všetkých žiakov školy, ale iba na tých, ktorých rodičia o to stravovanie požiadajú. Ostatné deti, ktoré sú v hmotnej núdzi a sú to deti od 2 do 5 rokov, tí platia plnú výšku, alebo ak sú rodiny v hmotnej núdzi, tak sú oslobodení. Žiadosť je potrebné odovzdať škole čo najskôr a mnohým sa už čas na podanie kráti, nakoľko všetko musí mať zriadovateľ zosumarizované do 28. apríla. Mnohé školy preto stanovili termín do stredy 5. apríla. Najprv to malo byť v písomnej podobe podpísané rodičmi, malo sa to archivovať, ale nakoniec sa našiel ústupok a cez EduPage sa dá naťukať žiadosť, vypísať, kto nepožiada, bude si musieť stravu hradiť z vlastných zdrojov. Stále je však možné vypísanú žiadosť zverejnenú na stránkach škôl doručiť aj osobne. Dá sa to aj po termíne, ale nárok na stravu zdarma sa v tomto prípade oddiali vždy o daný mesiac. Dotrajšiu zálohovú platbu je tak či tak potrebné v tomto mesiaci na máj uhradiť v plnej výške. Situácia je taká trošku komplikovaná, zatiaľ nikto nám nevedel dať stanovisko, ako budeme zúčtovávať peniaze voči štátu, ale keďže rodič platil teraz každý mesiac a škola robí ročné zúčtovanie po 30. júni, čiže v prvých júlových dňoch, keď posiela rodičom preplatky, zatiaľ vlastne budeme tam mať ako keby tú zálohovú platbu. Rodič bude aj naďalej povinný platiť režijné náklady a záloha slúži ako rezerva, napríklad v prípade, kedy dieťa nebude odhlásené zo stravy, vyučovania sa nezúčastní a obec si zo školy vyzdvihne. Toto je riešenie zatiaľ do konca tohto školského roka. Ak sa to zúčtuje, pripravíme všeobecne záväzné nariadenie, kde určíme tie zálohové platby štvrťročne, aby rodič nemusel platiť každý mesiac aj režiu, tú nízku platbu, aby sa mu neodratávali poplatky bankám. Ak rodič každý raz odhlási dieťa, že zaplatí štát kompletne celú stravu, opäť v júni bude mať zúčtované a sa mu tie platby zálohové vrátia naspäť aj možno v plnej výške. Každá škola bude rodičov o spomenutých zmenách a nastaveniach systému včas informovať tak, aby v auguste každý vedel, akú platbu má škole doručiť pre prvý mesiac nového školského roka.